Divadelný súbor Špunti je fenomén. Sú to galanské deti, ktoré sú mimoriadne talentované, sú vyzreté, vedia pracovať na pódiu so zvukom, s hlasom, vedia odovzdať emóciu. Divadelný súbor má jedno veľmi zaujímavé predstavenie, ktoré sa volá Čarovná jabloň. Je to príbeh o dobre a zle, tak ako to vždy v rozprávkach býva. A počkaj, pozri sa, či má dobre primontovaný chvost. Nádherný má chvost. Ale nie môj, pozeraj jej. Projekt vznikol veľmi spontánne, lebo prišla za mnou naša produkčná Linda Vedečová a povedala, mali by sme niečo robiť s deťmi. A ja som povedala, dobre, robme, a čo chceš? A ona povedala, hrajme sa s nimi, nakúpme im niečo a budú sa zabávať. A že keď sa už budeme zabávať, aj my nevytvoríme niečo hodnotné. Ona, že a čo? A ja hovorím, dobre, tak mám v šuflíku nejakú hru, našime ju na tie deti a všetko sa to podarilo. Zasneží nám celý svet, veď zima zábavná je. Takže asi tak vznikol ten nápad, že dali sme možnosť jak našim deťom, alebo našej dcére, tak sme vytvorili priestor aj pre ostatné deti, že sa môžu spolu podieľať a niečo užitočné robiť pre seba, niečo sa naučiť, napríklad skúsenosti, zážitky a veľa sa naučiť aj od Anky, samozrejme, jak aj ja. Hrajte to, čo viete. Keď neviete, hľadáte alternatívu. Áno? Hráte pre deti, prestávate byť tým, kým ste. Technická podpora, produkčná, vedúci súboru. Každý je tu vedúci. Deti sa jak učujú všetko na kolene. Techniku, osvetlenie. Svetla. V živote som to nerobil. V živote. Priniesli mašinku so svetlom a to sme mágali, že toto. Tak sme sa to naučili. Čo ťa najviac akože zaujalo na Špuntoch, na tomto divadle? Že môžem hrať a môžem zahrať, čo chcem a môžem byť šťastná, lebo ja som už vždy chcela byť herečka. Fakt. To je novinka. Čo ti ide? Máme zdrhať. Dobré ráno, deti. Už sa prosím usaďte. Hopko, už si sadni. Baví ma to tu a veľakrát, keď si idem, tak proste áno, niekedy si poviem, že no zabere mi to dosť veľa času to divadlo, ale teším sa zase na kamarátov, teším sa na Anku a teším sa proste, že ich tu uvidím a že si zavtipkujeme a naučíme sa zase nové divadlo. Tak čo to tam šuchace? Pod tú javorinu! To tí mali krpci, niečo s tou jablonkou robia. Mne sa proste ľúbi, že aj jak sme začali, že sme sa skamarátili aj s tými kamarátkami, čo to aj hráme, ako, že sme tam ako zvieratá, proste, že držíme pokope. Baví ma to hrať, lebo je to také, akože, no, ja už som na to zvyknutá, je to také, že moje. Hopko, ale to si nemusel. Som nemusel. A už sú preč. Nie celé divadlo je len o hraní, ale aj sa rozprávam proste o našich pocitoch a to je také super. A mne sa páči to, že tu máme veľa kamarátstiev, každý sa tu máme radi, nie je to len o tom divadle, ale aj proste o priateľstvách a o všetkých vzťahoch. Je tu dobrý kolektív, podporujeme sa navzájom, pomáhame si posúvať sa ďalej a je tu stále skvelá atmosféra. Súhlasím. Mamu, odpusti! Nie! Dneska odohrali Čarovnú jabloň, myslím si, že deti, že už nejaký 19. krát a myslím si, že sa nám podarilo aj do tých detí, alebo z tých detí vytiahnuť to ich originálne, to srdiečko, tak ako to oni cítia. A bolo to ťažké v podstate skombinovať s tou predstavou, aby to bolo také, že poloprofesionálne, ale o tom to je na tomto krásne, že aj keď nie sme, že profesionáli, ale robíme to pre radosť, robíme to zo srdca. Samozrejme, idú nervy, plač, slzy, radosť, smiech, veľká láska a vždy je to o veľkej láske a hlavne na konci. Keď chceš pomáhať, tak pomáhaj. Keď hľadáš pravdu, srdce v hlave Dneska bol Fantastické. Oni vždy hrajú dobre, ale vždy to hrajú ináč dobre. Každé predstavenie je iné, akože úplne iné.
vždy vylepšujú niečo. Niečo sa zobere, ale to, čo sa zobere, alebo zabudne, alebo odmyslí, tak oni to nahradia niečím iným, takým tým svojim prirodzeným. A už keď je moc veľká nuda, tak dá niekomu čiapku na hlavu. Ten vybehne na pódium v čiapke a my sme prekvapení vzadu. Tak Vidíme sa na ktorom muzikáli teraz? Vidíme sa na Konzervatórium. Konzervatórium. Tak. Takže tam sa vidíme. To bude Šupa. šupa.